spolupráci s vládou temná, ako ich on nazval. Teraz mi tu vyčítate to a ďalší, že som s pánom Hamranom ukončil jeho pozíciu policajného prezidenta a že som poslal robiť reálnu policajnú prácu do regiónu. A nevyčítate pánovi Hamranovi to, že jediné, čo jemu išlo, boli jeho ekonomické záujmy, aby si ešte mohol celý november a december potiahnuť do volenku, aby mohol dostať na odstupnom ešte o 10 000, ako on sám povedal viac, povedal on sám, že ešte do toho mohol dostať a že mohol mať ešte vyšší rozpočtový dochod. Prepáčte, pre mňa pán Hamran neuzavretá kapitola, je to pre mňa nepodstatné a niekde príde viac, nesvetlo ani čas, ale pre mňa tie priority sú niekde úplne inde. Pre mňa sú ministerské priority bezpečnosť ľudí na Slovensku a pomoc ľuďom na Slovensku. Preto som v svojich prvých dňoch konal tak, ako som konal, preto sme riešili hneď na východ, preto sme hneď riešili